Ďakujem pekne za pozvanie. Janko, mi za to, že sme to stihli vlastne, lebo ešte včera vlastne nebolo úplne jasné, či to bude, ale podarilo sa. V každom prípade ja iba takú technickú malú poznámku mám, že navrhujem, ja sa budem s Ivanom rozprávať asi 30 minút a potom dajme tomu tých 10-15 minút môže byť priestor pre otázky. Vychádzame z toho, že v takom rozhovore jedno na jedného vlastne to je taký primeraný čas, ešte keď je to za okolnosti, ktoré síce priaznivé, ale predsa len na poslednú chvíľu. A ja som rozmýšľal, lebo my sme sa s Janom o tejto téme rozprávali dlhšie niekoľko mesiacov, akým spôsobom, a hlavne možno aj v reakcii na to, akým spôsobom bude vlastne oficiálna doktrína Slovenskej republiky pristupovať k tohto ročným oslavám SMP, keďže vieme, že už minulý rok tam boli pozvaní oficiálne príslušníci nacistických strán, ktorí sedeli vedľa príslušníkov odboja. Čiže predstava, že sa niečo takéto zopakuje, čo sa pravdepodobne asi zopakuje, jediné, čo dnes vieme povedať, je, že Bondič sa tam nedostane na tie oslavy, aj keď možno by ho na deň pustili. Ale v každom prípade chceli sme trochu ukázať, že má zmysel rozprávať ešte o Slovenskom národnom povstaní a má zmysel polemizovať aj dokonca s ľuďmi, ktorí tvrdia, že síce áno, bolo to dôležité, ale nie až tak zásadné a nie až tak významné, ako si myslíme a že trošku možno aj precenieme význam tejto udalosti v porovnaní napríklad s Varšavským povstaním alebo s odbojom v Juhoslávii alebo s odbojom ve Francúzsku, v Taliansku, v Grécku, kde boli obrovské vlastne odbojové hnutia, ktoré začali dokonca vojenský byť oveľa skôr ešte ako na Slovenské. Ale existuje na pomenovanie celého tohto spektra otázok a špekulácií niečo, čo my dnes tak voľne nazývame aj v tej verejnej ceremonialite, aj v tom politickom chápaní SMP. Označujeme takým slovným spojením, že odkaz SMP. A odkaz SMP, všetci hovoria o odkaze SMP, ale nikto vlastne celkom nevie, čo to je. Je to niečo také už ako cieľometodické tradície, že keď sa opýtate, že tak teda pomenujte, že čo to je, tak už cítite taký zásah a takú neschopnosť vlastne pokračovať a nevieme teda presne, čo by to mohlo byť. A preto som veľmi rád, že je tu Ivan, ktorý sa celý život profesionálne venuje Slovenskému národnému povstaniu. Viac menej. Najmä ale a teraz by som nechcel vlastne, že aby si úplne rozprával ako historik, vieš, lebo poprvé nie sme ani na sympóziu, nie sme ani v akademickom prostredí, takom tom striktnom a viem, že historici by veľmi radi nehovoríte ako svoje názory alebo svoje pohľady, lebo stále tvrdíte, že tie fakty a dokumenty sú ako kľúčové, že tie hovoria za nás. Ale predsa len, Ivan, teda, aby som sa dostal k mojej prvej otázke. Čo vlastne dnes znamená odkaz SMP pre slovenskú spoločnosť konkrétne? Na to sa dá odpovedať rôznymi spôsobmi. SNP ako také, a to už si pomôže, že si takou charakteristikou Štefana Cvajga, ktorý vo svojej ako eseistike napísal jednu knihu, to sa volá Hviezdne hodiny ľudstva. A koreňom teda sú hlavným obsahom tejto jeho knihy je, že v dejinách sa vyskytujú chvíle, on to nazval hodiny, môžu to byť dni, týždne, mesiace, ktoré posunú vývoj nie celého ľudstva, ale tam, kde sa to odohráva o silný krok dopredu, ktorý niekedy trvá 10 ročia. Pri všetkej, ja nemám rád ako patetické vyhlásenia, ale skutočne v povstanie bolo v slovenských dejinách tými hviezdnymi hodinami. Tak samozrejme môže byť aj
vznik Československa. Udalosti, ktoré boli samozrejme potlačené, takzvaná Pražská jar, 89. rok. Tam tiež boli hodiny, tie hviezdne hodiny Slovenska, ale myslím nad všetkým tým, ako vyčnieva práve Slovenské národné povstanie. To, čo si práve ináč, Slovenské národné povstanie nebolo nejakým samorastom. Keď si zoberete, a tam už sa usvednera, že idem ku faktom, zoberte si obdobie od augusta do októbra 1944. V tomto období prebehlo aj povstanie. Ale hovorím, to nebol samorast nejaký. Zoberte si povstanie v Paríži, Varšavské povstanie, prevrat v Rumunsku, vystúpenie Fínska, uzatvorenie separátneho mieru so spojencami. Bulharsko otvorilo svoje hranice a sa nebránilo postupu ruskej sovietskej armády. A do tohoto celého prúdu zapadá aj Slovenské národné povstanie. To je svojím spôsobom určitá teda spoločná základňa toho, ale pri tom všetkom Slovenské národné povstanie malo aj svoje špecifika. V Paríži, vo Varšave boli obsadené krajiny. Slovensko až práve do vypuknutia povstania nebolo obsadené. Životná úroveň bola tu vyššia, ako bola v obsadených krajinách. A tá nerobovská, Francúzsko nechce o Kopte alebo o Fínsku, ale je to. Význam toho povstania je, že ľudia nechcú len mať materiálne výhody, ale voľa čo je v spoločnosti, a to je výnimočné aj to povstanie, že povstanie bolo nie len proti nemeckej okupácii, ale aj proti režimu. A s tým, že to je svojím spôsobom určitý étos toho povstania aj ako podkaz. Ivan, pamätáš si, v 90. rokoch boli pokusy vlastne aj dočasne zrušiť sviatok Slovenského národného povstania? Vieme, že mnohí poslanci aj politici, predovšetkým KDM, napríklad sa postavili za toto, a jeden z takých ich argumentov bol, že povstanie bolo v skutočnosti aktom občianskej vojny a že my by sme si nemali pripomínať vlastne občiansku vojnu. Myslíš si dnes, že SMP bolo aj občianskou vojnou na Slovensku? Bola politická, vojenská záležitosť. Samozrejme, to už bolo len zdôvodňovanie. Povstanie už prešlo za tých 80 rokov toľkými ako modifikáciami, je ako historický faktor, ako jeho interpretácia. Že ako voľakedy napísal historik Ľubor Lipták, že Slovensko si interpretáciu povstania doslovne odtrpelo. Len si interpretácií, nie s tým, že koľko rôznych, ja už som dosť starý, že si pamätám na prinajmenšom od 60. rokov, kedy boli liberalizácia spoločnosti a tým aj svojím spôsobom už nebolo to pod priamou kontrolou. Stále bolo ešte pod kontrolou, ale nie pod takou razantnou politickej moci. A vtedy sa prvýkrát začalo hovoriť, okrem tých prvých rokov po 64. sa začalo hovoriť relatívne objektívne. Potom prišla normalizácia. Ešte predtým boli povstanci, nielen ich špičky. Buď emigrovali a stali sa nepriateli, alebo ostali tu a boli prenasledovaní.
svojím spôsobom to deformovalo obraz povstania, ktorý sa stále menil. Ako historika to som trošku profesionálne deformovaný, že povstanie netreba stále, teda čo najviac povstaniu hrozí jeho glorifikácia, takisto ako jeho demonizácia. A toto vlastne prebieha 80 rokov. A teraz k súčasnosti. Prvý povstanie sa stala jedna vec, že armáda štátu bránila štát proti okupácii. Veci tí okupanti mali byť ako spojenci. To sa nestalo v okupácii ani v 38, 39 a nestalo sa to ani v 68. A preto je absurdné dnes hovoriť, že povstalci boli proti národu, proti štátu a vyzdvihovať tých, ktorí privítali okupantov a povstalcov označovali a dodnes označujú, alebo ich porobkovia ideovi označujú za zradcov. To sú veci, ktoré platia aj dnes a pri všetkom odpore voči násilnej aktualizácii hovorí to voľačo aj o súčasnosti trebárs na východe našom hraníc. Jiron, ty si povedal, že za 80 už 1 rokov znova niekoľko interpretácií povstane. Máš pocit, že dnes žijeme v epoche, ktorá znovu sa pokúša navodiť nám nejakú novú interpretáciu z povstania? Staronovú. Akú? Ktorú? No, s tým, že z hľadiska mocenského rozloženia síl súčasná, nechcem tu politizovať, súčasná vládna garnitúra na Slovensku, keď ospravedlňuje trebárs agresiu Ruska voči Ukrajine a odôvodňuje to tým, že vlastne my sme povinní, alebo aj morálne povinní byť vďační Rusku, teda vtedajšiemu Sovietskému zväzu. To je typická deformácia a keď sa dejiny dávajú na Prokrustovo lôžko, že prispôsobiť. A v tom je nebezpečie, ale najväčšie nebezpečie je nezáujem a nevedomosť. Neviem, keď urobíte teraz nejakú anketu, nie medzi historikmi, ale bežne hovoríte sa, keď sa opýtate, čo to bolo povstanie, neviem, ako by to dopadlo. Takisto ako sa nevie už, čo to bolo čo sa to robilo v Československu na Slovensku pred 35 rokov. V tom je najväčšie nebezpečie. Nie len to prehodnocovanie, ale nezáujem. Bo proti prehodnocovaniu je vždy protiargument. Bachman, citoval si Cvajda, povedal si, že bol to hviezdny moment československý tým, že patrí medzi úplne najdôležitejšie udalosti o, dajme tomu, vzniku Československej republiky, ale zároveň hovorí, že máme istý nezáujem o túto udalosť, ale keď sa pozrieš, tak zdanlivo to vyzerá tak, že o ten budúci týždeň, že všade budú nejaké buď veľké oslavy, alebo také primerané oslavy, neformálne oslavy, čoraz viac vlastne takých ľudí stojacích mimo štátnych inštitúcií a mimo oficiálnych inštitúcií bude robiť niečo pre to, aby si pripomenuli tento sviatok. Ako to vlastne vysvetliť, že je to kľúčová dejinná udalosť a zároveň ty si hovoril o anketách, ktoré keby niekto robil, ja som jednu videl, je trošku staršia, má pár rokov, kde nejakí ľudia sa aj pýtali napríklad na osobnosti historické a Jozef Tiso tam skončil ako významný partizánsky veliteľ, čiže popozadám, videla si to asi. Legendárna proste video, ale teda ako to vysvetliť?
že vieme, že to je dôležité, ľudia minimálne vedia, čo to je, ale zároveň nevedia možno s tým pracovať a vlastne nevedia prečo. A ja sa k tomu vracam k tej prvej otázke, že čo to teda je ten odkaz SMP? Je to iba to, že 29. augusta si to pripomenieme alebo na to nezabudneme, alebo je to aj nejaký štýl, dajme tomu práce, politickej práce alebo verejnej práce, ktorý by celý rok mal fungovať? Áno, presne to najhoršie je, a to už si staršie, že mnohí z vás si pamätajú, že tá kampaň je to, že keď sa začne o voľačom hovoriť aj na budúci týždeň to bude. Tie akcie treba robiť. Len keď vystúpia politici, ktorým napíše olakdo ich referát a s prepáčením stárajú tam, budí to taký, buď ignoranciu, alebo nezáujem. Ale to, čo si vravelo o tej ankete, mne sa stalo, poslali nejakú školu, že o povstaní besedovať. To bola základná škola, ale už vyšli ročníky, to boli 14-15 roční žňaci. A ja, keď som tam prišiel, videl, že nemajú veľký záujem, už som nudil zase, už môžem myšný a chlapci radšej hrať fotbal, alebo čo. Tak ja som asi 5 minút rozprával a potom som sa ich opýtal, viete čo, ja vám nebudem tu rečniť, pýtajte sa. Čo by vás zaujímalo? Samozrejme ostalo ticho. A potom jedna dievčina chcela si zachrániť česť triedy, alebo tých prítomných, sa opýtala, prosím vás, povedzte nám, ako ste vybojovali v povstaní. A boli tam aj asi 2-3 učiteľky. A keby ja som bol vtedy začal rozprávať nejakú partizánsku latinu, všetci by mi to boli asi verili. Tak ja som povedal, ja by som vám veľmi rád porozprával, ten bolo povstanie, ja som mal 6 rokov. Tak. A toto je tá kampaňovitosť a znovu aj každý rok sa si stretávame a najmä pri okrúhlych alebo polokrúhlych jubilách, ktoré teraz nie sú, všetci títo oficiálni rečníci sa odvolávajú na odkaz. A to je vždy, samozrejme, veľmi zradné, že čo to je ten odkaz. Politici si prispôsobili ten odkaz svojim potrebám. Hovoria, už história dokázala, to sa netýka povstania, už história dokázala, že, a potom dajme do tej rovnice, my máme pravdu. Alebo my sme robili, my sme nositeľmi odkazu poznania. To hovorili aj za predchádzajúcej totality. V tom pozitívnom zmysle. Porodkovia, vrátane historikov, najmä exilových, hovoria, že povstanie, to čo si vravel, bola občianska vojna, bolo to zbytočné, ale zahrnulo veľa ľudí a potom to sa zvrhne na to, že vlastne v povstaní sa nič iné nerobilo, len partizáni vraždili civilných občanov. A keď toto začnú rozprávať bežným ľuďom, ktorí nemajú základné informácie o povstaní, ktoré by mali získať už v škole, tak vedie to ani nie k pokrivenému obrazu, ale k nezaujímu. Ja nezáujem nie len o povstanie, ale o dejiny považujem za jeden z najväčších problémov súčasnej spoločnosti. S tým, že keď sa začne nadávať na liberálnu demokraciu, teraz to je hit našej vládnej špičky, tak vlastne v povstaní sa bojovalo o demokraciu. Druhá vec, že bojovalo sa o štátoprávne vyrovnanie. Obidve tieto hlavné zásady, ciele povstania boli druhou totalitou devalvované alebo skarikované alebo úplne odmietnuté. Od povstania 80 rokov uplynulo to aj dnes jeden priemerný ľudský život. A čo?
bežní občania môžu si myslieť späť každých 10 rokov, alebo niekedy rýchlejšie, niekedy pomalšie, dostávajú úplne iný obraz o povstanie. Samozrejme, sa vracal k tej otázke, že výskum dejín má vtedy zmysel, pokiaľ nechceme ostať len pri faktografii, ako si povedali, keď bola čo hovorí aj v súčasnosti. Ale je, že ideme po minulosti hovoriť buď legendy, alebo ako demonizáciu minulosti, ale budeme skúsiť to kritickú sebareflexiu. Aj kritickú sebareflexiu povstania. Povstanie malo svoje veľmi pozitívne, ale aj temné stránky. A práve táto kritická sebareflexia je jeden z tiež najdôležitejších mostíkov k tomu, aby sme poznávali odkaz z povstania. Stále, keď ja počujem ten odkaz povstania, je to úplne legitímne, ale keď sa to komie v tej teoretickej rovine. Ale kto sa hlási k odkazu povstania? Ja som bol napríklad zrozený to dole pred 2-3 rokmi, že vedenie ako Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov prijalo na oficiálnej pôde toto predstaviteľov politickej strany Republika. Keď si prečítate aj výroky pána Uhrinka, pána Mazureka, čo o týchto veciach oni popísali, nie len o povstaní, ale aj o slovenskom štáte, lebo tá interpretácia negatívneho hodnotia povstania je jedna vec, ale v prvom rade to korení idealizácie režimu, proti ktorému sa povstanie postavilo. A postavilo sa nie preto, že tu bola, už to opakujem, že tu bola nejaká zlá situácia, ako bola v Polsku, alebo aj v protektorátne. Sa nedá porobľať. A pri tom všetkom tá armáda, ktorá splnila si svoju hlavnú úlohu, armáda je hlavná úloha, že brániť štát proti okupantom. A to sa stalo. A teraz vyhlasovať armádu, respektíve jej dôstojníkom za zradcov, za hrdinov, tých, ktorí privítali ako okupantov, za tých, ktorí pomáhali Slovensku, je aj z hľadiska historického, ale aj z hľadiska podľa mňa morálneho absurdne. A samozrejme, druhá svetová vojna by sa bola presne takisto skončila aj bez povstania. V tom, lebo niekde za z tej legendarizácii som počul nejakou dokumentárnom filme, niekto do hranom filme, teď jedna z postav hovorí, povstanie je tak dôležité, že to je najhlavnejší problém v Hitlerovom hlavnom stane. To je keby ako blcha vyskočila maslo na ten som si hovoril, je to ťažké. Takže tá legendarizácia povstania a jeho odkazu je veľmi ako problematická a škodlivá, ktorá vedí potom tie časté zmeny hodnotenia povstania, keď vyvolávajú neistotu a najmä nezáujem. A tomu myslím, že je to aj jedna z hlavných úloh historikov, aby toto pochopili, že dejiny nie sú ani pochod rúžovou záhradou, ani pochod peklom. V podstate
treba im brať z celej zložitosti, protirečivosti. Aj tragičnosti. Ivan, bola to aj morálna odzbora? Myslím, že ne. Samozrejme, aj tam bolo určité prvky alibizmu, ale tie boli všade v týchto ako vzbúrach alebo povstaniach proti nacistickému Nemecku. Viete si, takisto ako slovenská armáda bojovala na východnom fronte, takisto rumunská armáda tam bojovala. Maďarská armáda. Maďarsko ako áno, v Rebicu nebolo ako tak organizované. Tam došlo vlastne po páde Horthy-Orbánovho režimu na nástupu Salaševa, teda lúpra radikálnych maďarských fašistických síl. S tým, že aby sme ja som sa zaoberal nie ako si vravili, že je témou, ja som robil skôr také okrajové ako sondy do tejto problémy. Keď som sa zaoberal tým, že takto povstanie nebolo len hrou politických síl ani armády. Armáde bolo okolo 60 vojakov zmobilizovaných, mobilizácia to je povinné, keď si dostane, a okolo 16,000 alebo 17,000 partizánov, vrátania niekoľkých tisíc ako zahraničných partizánov. Ale povstanie bolo vypuklo na 2/3 územie. A tam žil 1,7 milióna obyvateľov. Tiež asi 2/3 byli. A tí nebojovali s puškou, ale tí vyrábali. Lebo kto povstanie, a som za to o tom hovorím, sa s tým zaoberal, je povstaním fungoval aj civilný život. Tam sa ľudia rodili, zomierali, boli svadby. Fungoval ten život a títo drobní ľudia, ktorí vtedy neboli v tomto nejakom obraze, že, o ktorých píšeme, že nerobili žiadne v obvodovkách hrdinské činy, ale podporovali povstanie. Okrem toho je aj ten vojenský význam povstania. Opakujeme, že vojna bola skončila aj bez povstania. A pri tom všetkom na 2 mesiace sa na Slovensku, na povstaleckom území vytvoril súvislý front. To už nebola ako partizánska, ktorá vyradila zásobovanie nemeckých armád na východe. Povstanie bolo uznané ako spojeneckými vládami. Tu mali svoje vojenské misie nie len Sovietský zväz, ale aj Veľká Británia a Spojené štáty, ktoré mimochodom nikdy neuznali slovenský štát, ani na začiatku ako štát dávali a ignorovali, že slovenský štát vypovedá im vojnu. Poistá aj Veľká Británia. Hanci Veľká Británia zo začiatku uznávala aj mala v Bratislave svojich diplomatických zástupcov. A povstanie bolo súčasťou európskej protifašistickej rezistencie. Z toho vyplýva aj určitý morálny význam a morálny odkaz, ale pre Boha nepreceníme ho. Slovensko malo v tom čase 2,5 milióna obyvateľov. Posledná otázka za mňa a potom bude priestor pre vás a budete mať chytka a možno budete sa Ivana Kamenca niečo chcieť popýtať. Ako si vysvetľuješ, Ivan, a už to trošku vlastne spomenul a načakal, že dáme tomu súčasná garnitúra, ktorá tvrdí, že vlastne hodnoty sú imaginárne, že dôležitý je vlastne to pragmatizmus, dôležité je so všetkými iba rokovať o cene ropy a plynu a oličom, ja?
má takú naliehavú potrebu si pripomínať tak významnú vlastne morálnu vzburu, ktorou Slovenské národné povstanie bolo. Ich to fascinuje ako niečo pre nich dosiahnuteľné, alebo je to iba pokus ostať v nejakej línii spomienkovej, ale bez toho, aby sa cítili viazaní tými udalostiami. No to je skôr otázka pre psychologa alebo sociológa, aby na to odpovedal. Len jeden fakt, či už máme v súčasnosti akékoľvek kritické výhrady. Zatiaľ na Slovensku je najvyššia životná úroveň v celých jeho dejinách národových. Pri tom všetkom strašiť teraz obyvateľov, že keď nebudeme ako dráždiť režimy, ktoré majú po anexii cudzích území, že nám dajú pokoj, to je ilúzia. Alebo že zdražie, plyn zdražie, toto zdražie. Ono. Aj na Slovensku, to nezrieme pred 81 rokmi, opaku tá sociálna hospodárska situácia relatívne oproti v porovnaní s inými krajinami bola lepšia a došlo k zbúre. Prečo? To ozaj tí frikici povstania, ideologické kritici, politické kritici ozaj si myslia, že to obyvateľstvo nič nevedelo, nič nevnímalo, nič ako nevedelo samousúdiť, a to je ten negatívny odkaz povstania, že aj dnes vládne garnitúry robia z občana hlupáka. Tu je, že k tomto treba tiež poukázať na situáciu, ktorá bola na Slovensku pred vypuknutím povstania. Lebo odmieta také veci, ako že keby nebolo povstania, tak Slovensko prepláva do povojnových pomerov nie len ako samostatný štát, čo bolo absurdné vysvetľované. A Slovenska sa vôbec nedotkne vojna. To by boli tie armády obišli Slovensko a nechali tu ako vládnuť kolaboračné politické elity. To sú ten odkaz povstania je dávať občanov otázky a znepokojovať ich tými otázkami. V dobrom slova zmysle. Nech tlačí sa do hlav občanov nejaké zúžené a účelové politické vysvetlenia, ale nech sa im dávajú otázky. No, požiaľ ja som nie tak múdrý, to nie je moja myšlienka, ale dobre položená otázka je lepšia ako sebaisto vyslovená odpoveď. Prestaňme prehodnocovať stále, ale poznávajme. A to sa opakujem, to sa netýka len povstania. To prehodnocovanie to má podenkovú ako platnosť. Ale poznávanie to je nekonečný proces, ktorý sa nikdy nekončí. Nikdy nemôže niekto povedať, že toto je konečná pravda o tom alebo onom. Aj to sa netýka povstania, ale to je aj vec občianskeho sebavedomia, ktoré nám často chýba. Tak nech sa páči, teraz tu je ďalšie otázky, 2-3. A teda sú. Mali by sme sa tu o tom, že spomínali ste, že to sú také názory, že keby nebolo povstania, obišlo by Slovensko a tak ďalej. Zaujímavé ma sa hovorí, že keby nebolo povstanie, tak osud Slovenska by bol iný, ako keď bolo povstanie. A mám na mysli, keď bolo povstanie, Slovensko sa zarilo, oni sa tiež spomenuli, že zarilo sa akoby k víťazným mocnostiam. A keby nebolo povstanie, je pravda, bolo by Slovensko porazeným štátom a
nieslo by nejaké reparácie z toho, alebo mohli iný osud Slovenska v prípade, že by to povstanie naozaj v skutočnosti nevypuklo? Hypotetická otázka. Ja dám len hypotetickú odpoveď na to. Slovensko by ako aj bez povstania prestalo existovať. Keďže to bolo v Európe, to bola jedna z tých výnimiek. Všetky štáty na strane osi, teda Nemecka, vedeli, že budú existovať aj po vojne. A vrátane Nemecka, aj keď samozrejme bolo rozdelené a takto. Aj Maďarsko, aj Rumunsko, a ešte predtým, než kam došlo k tomu prevratu. Aj Fínsko, aj Bulharsko, aj Taliansko, jeden z hlavných spojencov. Ale v Európe táto istota nebola v prípade Slovenska a Chorvátska. Obidva tieto štáty nevznikli prirodzeným vývojom politickým, ale vznikli ako vedľajší produkt nacistickej agresie voči Československu, respektíve voči Jugoslávii. A to ich degradovalo na takého postavenia, že oni nemohli prežiť do povojnovej Európy. Čo by sa bolo asi stalo, že Slovensko by vstupovalo do obnovujúcej sa Československej republiky, ku ktorej sa prihlásilo povstanie, vstupovalo vo veľmi nevýhodnej pozícii. A samozrejme, netreba si idealizovať prvú Československú republiku, ktorá nevedia vyriešiť štátoprávne národných nerokaz. S tým a tam to by bolo ešte v horšom postavení. A povstanie a toto udelilo. Stále opakujem, že aj keď priznávané určitý vojenský alebo iný význam povstania, je najväčším významom stále v tej etickej, morálnej stránke. Že tá ľudácká fantasmagória, že Nemecko bude porazené, ale slovenský štát ostane s Tisom ako... Áno, s tým, že... Ale i možno očakávajú nejaké také vyjednávanie, možno ako niekde na Iberijskom poloostrove, že by nechali nejakého diktátora predsa len si tam v zálohe. Jo. Že by Tiso mal nejaký štatút, ako mal neskôr Franco alebo... To nie je inak. Tiso bol, ja nechcem ho tu hodnotiť. Jeho najväčšou slabinou, on bol úplne dezorientovaný v zahraničnej politike. On stále ešte, tie dokumenty sú stále ešte keď mali rokovať s tými mladolubákmi, a bolo na jeseň 44, sa ho pýtali do pán prezidenta, čo ďalej. On hovorí, ku mne chodia aj vojenskí, aj politickí predstavitelia Iše a od nich viem, že v najbližšej čase príde k zvratu vo vojne. To bola jeseň 1944. S tým, že ako... A potom ešte aj Tiso, ale aj celá propaganda, a to sa tiež jeden z odkazov povstania z tých negatívnych, že keď sa bola čo tu deje, ktoré nie je v súlade s cieľmi a vládou aktuálnych politických elit, tak sa povie, že to je ako import ze zahraničia. Bo sa hovorilo, povstanie to nebola slovenská vec. Pôsobili Češi, Čechoslováci, Židia, ktorí boli už v tom čase z 2/3 vymraždení, ale vždy sa našiel niekto, bo to ako zahraničný tok. Aj teraz s tým, že ja som šokovaný, premiér hovorí, že tie
ako tie demarše o tom, že nie na Slovensku v poriadku ten demokratický systém, súdny, justičný systém a tak ďalej. To je preto, že sme si zvolili prezidenta. Takého, ako sme si zvolili. A Západ sa nás chce pomzniť. A tento komplex neschopnosti zobrať na seba zodpovednosť za to, čo sa deje, to je jeden z tých tiež negatívnych odkazov. A v tomto prípade už je taký komplex menej cenosti týchto ľudí, tak ako počúvaná tým deficitným veľkým vo všetkom. Nie, bo majú nielen na to vždy, ale to už nie ako vyskala občana strašne irituje to pohrdanie občanov, pohrdanie zmysleným občana. Toto je ako problém, že na to sa tie vládne garnitúry spoliehajú aj vždy spoliehali. Teraz nech je to, ak žijeme v akokoľvek nedokonalej demokracii, ale ešte stále tá demokracia tu je. Má určité nábehy k autoritárskym ako autoritárskym formám vládnutia. Niečo také, ako je v Maďarsku. Ešte stále sa tam môže proti tomu postaviť verbálne, alebo aj masovými akciami, keď sa Orbán vyhráža tým. Ale daj mi si, že práve keď bol. Takže keď tomu trošku nejšiu bolo. Tak tam utrpel obrovské fiasko. A v tom je, že myslím, niekedy u nás toto chýba taká intenzívnejšie prejavy. Na tom je to veľmi dôležité, že sa robia takéto veci, ako trebárs toto stretnutie, ale toto nerobme si ilúzie, to nikoho neoplynie, ale že sa to aspoň robí, že do toho sa zaťahujú mladí ľudia, ktorí možno, že buď nemajú vedomosti, alebo nechcú mať vedomosti. Nie len o povstane, to je vec história. Potom ešte jedna vec, tá kampaň, že bude na budúci týždeň, budú to, čo si vraveli, že budú to prejavili, ja neviem, vládnych predstaviteľov, opozičných predstaviteľov v televízii, v rozhlase, v novinách, na sociálnych sieťach. Budú tieto veci a pokýžne to utišne a tá kampaňovitosť, to sa u nás vyrobia, tá kampaňovitosť nie je v tom, že to má krátkobyké trvanie, ale aj v tom, že to si mnohí pamätáme predchádzajúceho režimu, že sa oslavoval, že Federovarové víťazstvo, alebo potom tá absurdná pripomínanie si augusta 68. A to vyvoláva v ľuďoch presne opačný efekt, ako keď sa o tom hovorí otvorene, kriticky. Toto nám, myslím, chýba, ale ja to nechcem byť, že čo by sa malo, alebo čo by sa nemalo robiť zver. Možno, že chýba väčšia taká zainteresovanosť občana. A najmä mladí beží, lebo bola kedy ešte alebo keď začala sametová revolúcia, tak jedna z hlavných požiadaviek boli slobodné voľby. Už neviem, koľko prebehlo, to je odtedy 6, 7 a účasť je niekedy zahambujúca. Hajme povšaj sa, týkaj treba z voľby do Európskeho parlamentu, ale je to domáce voľby a potom aj kto sa dostáva. Samozrejme nemôžeme sa sťažovať na všetko, lebo
pre mňa je veľkým sklamaním na to, že to, čo sa robí v Spojených štátoch teraz. U nás, keď máme ako ľudí v politike, ako sa vám povedať, Mečiar, Slota, teraz nastúpili Jaroši, Matovič, Fico. To poškodí Slovensko. Ale to, že v Spojených štátoch si občania v demokratickej krajine zvolili, nevedeli vygenerovať iných kandidátov prezidentských, ale volili pravdepodobne najhoršiu alternatívu, to sa dotkne celého sveta. Nás to stále je naša s prepáčením, ktorý sa doma. No. Super, tak. A ešte nie je, tak poďte sa pomaličky asi rozničiť. Ivan, ďakujem pekne, že si prijal pozvanie aj s Madlom, ktorá sa tu zapadne kaučovala od boku. Janko, ďakujem pekne, že sa môžeme stretnúť sa týden z kráľa priestor Korniakovej galérie. Veríme, že tie oslavy budú možno trošku iné tento rok, pretože ľudia si cítia ten tlak, ktorý ide predovšetkým z tej oficiálnej strany a o pokusy usmerňovať spôsob, akým mal povstanie premýšľať a akým spôsobom si máme zabudnúť na to, čo v skutočnosti povstania bolo, a teda to, že presným opakom toho, ako dnes politiku vykonávajú napríklad aj predstavitelia Slovenskej republiky. Ďakujem pekne, že ste prišli. Práve ešte pekný večer. To nám ako pekné leto, ale ešte nás končí. So. Ešte ospravedlňujem, že som možno, že bol trošku ubravený, ale musím opatrť pán historici šunke sa je. To je taká profesionálna fotografia.